Čaute ľudia, ja vás vítam u tohoto videa. Dneska je to takto z trampolín. Tuto nad nami je trampolínka. A tu je... Čaute ľudia. No tu je Mia. A dajte like a odber a ideme na to. Skač. Ona bude takto nad nami skákať. To je že strašidelné. Ľudia, ja sa bojím normálne. Na Maťovu plesinu. Čaute ľudia. A Maťo tak, že aby sa niečo stalo, okej? Čaute ľudia. A proste hovor, čo by bola. No a proste takto budeme skákať ľudí. To je nad nami. Vidíte? A doma za... Potom to video dáme na YouTube. Tento Maťko nevlastný môj brat dá na YouTube, lebo ja sa neviem dať. Ja prvýkrát natáčam takéto video z trampolíny. No áno, prvé video z trampolíny je toto a prvé video malo také, že dajte like a tak, no. A odber. No a proste už skáčem, takže Maťo, a hlavne na svoju plašinu si dávaj pozor. Ja Maťo občas hovorím, že plašina. Jau! Ty si mi dobrý. A teraz som skočila omylom na hlavu, ale si neviem dávať pozor. A takže... Opa. A pozrite si celé video, bude to ešte 2-3 hodiny trvať. Takže určite si to nezabudnite. Ale nie, to nie až 2-3 hodiny, bude to tak, že 5 minút. No, ako nebude to moc dlho, len to takto natáčame. Počkaj, Mia, neskač. Rozum ja. Lebo ja som to myslela. Tak, vidíme? A ideme. Ideme skákať. Čaute ľudia. A tu som ja a tu je Maťo. Takže keby niečo, tak sme tu. Skáčeme. A toto je môj telefon ľudia. Kde je teraz len Maťo. Tak to je môj telefon. Ona skáče. Dáva takto zadočky. No ináč to tak mi nemáš dobre. Keby bola kto bol potom. Počkajte ľudia. Teraz ide takto. Mobile, dobrý den, mobile.